A začneme reportážou z nedalekej dediny. Obyvatelia Kálnice majú dôvod na veľkú radosť. V tomto roku totiž oslavujú 620. výročie prvej písomnej zmienky. Spomínaný dôležitý medzník sa rozhodli osláviť tak, ako sa patrí, a to bohatým kultúrnym programom. 620 rokov je skutočne dlhá doba. Presne toľko v týchto dňoch oslavuje malebná obec Kálnica. Spomínanú udalosť sa rozhodli osláviť vo veľkolepom štýle, a to celodenným programom. Je to výročie, z ktorého sme všetci aj radi, aj si ho vážime. A rozhodli sme sa, že spravíme taký trošku slávnostnejší program ako po iné roky, aby aj ľudia videli, že tá naša obec, že si to oceňujeme a že teda sa z toho tešíme. Pri príležitosti 620. výročia prvej písomnej zmienky o obci Kálnica sa uskutočnilo množstvo sprievodných akcií, okrem iných i prezentácia knihy Valovičovci na Slovensku či otvorenie multifunkčného ihriska za prítomnosti viacerých významných hostí. Využili sme príležitosť, že tu bol pán Župan aj s pánom poslancom Národnej rady, ktorí nám prestrihli pásku, a tým sme vlastne ihrisko odozdali do užívania verejnosti a môžu všetci na ňom športovať, užiť si ho do vôle. Ja chcem pri tejto príležitosti poďakovať aj pánovi starostovi, akým spôsobom zorganizoval toto výročie. Určite má toho veľmi veľa. Ja si vážim všetkých takýchto ľudí, ktorí urobia naozaj veľmi pekné pripomienky tých prvých písomných zmienok o jednotlivých obciach. V tento výnimočný deň bolo ocenených i 7 občanov mesta, ktorí sa svojimi činmi zaslúžili o jej dobré meno. Každý veľkou mierou prispel k životu v Kálnici a k obohateniu jej kultúrneho života, alebo pomohol zabezpečiť niektoré akcie. Tak si myslím, že všetci dostali ceny právom, že si ich zaslúžia. 620 rokov je úctyhodný vek a ja prajem, ak by bol každý rok a nasledujúce 10 ročia a 100 ročia také úspešné ako tento, tak si myslím, že Kálnica bude rozkvitať, a tak jej prajem naozaj všetko dobré a pohromy, nech sa im všetky vyhýbajú. Prajem obci, aby mala vždy dostatok finančných zdrojov na svoj ďalší rozvoj, aby sa im darilo, aby sa rozvíjala, aby postavili nejaké ďalšie byty a aby obec mohutnela. Prajem všetkým Kálničanom, aby boli zdraví, spokojní, aby sa im v živote darilo. Chcem ešte raz vysloviť pánovi starostovi vďaku za to, čo robí. Myslím, že obec Kálnica je veľmi úspešnou obcou, pretože len prenedávnom dostali nové hasičské auto, hasiči od ministra vnútra, a dnes sme mali tiež možnosť slavnostne prestrihnúť pásku na novom multifunkčnom ihrisku. Nech slúži všetkým tým, ktorí si chcú zašportovať vo svojom voľnom čase, a nech sa obci Kálnica aj naďalej darí. Obci Kálnica i my do ďalších rokov prajeme veľa veľa úspechov, pozitívnych udalostí a spokojných obyvateľov. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.